Venovali sme sa hlavným záverom, ktoré boli predmetom štúdií z oblasti riadenia rizika kybernetickej bezpečnosti. Prvá je, ktoré rizika alebo dôležité aspekty firmy dávajú na popredné miesto. Tu, ale ako číslo 1 vyšla kybernetická bezpečnosť. Ten druhý fakt je, akým spôsobom vnímajú svoju rolu zodpovednosti za kybernetickú bezpečnosť. Tu 4 z 5 generálnych riaditeľov povedali, že oni sú v poriadku, že tak, ako je zodpovednosť za kybernetickú bezpečnosť reflektovaná v ich roli, všetko je OK, oni robia, čo majú robiť. Otázka pripravenosti reagovať na bezpečnostný incident. Opäť 4 z 5 odpovedali, že si myslia, že nie sú, alebo sú tak trochu pripravení reagovať. A tak trochu neexistuje, som alebo nie som. I think that the global trends are foremost that the threat landscape is ever evolving. So every company is basically facing increasingly sophisticated attacks. But what is another important trend is that you see that the sophisticated attacks are becoming increasingly available also to the less sophisticated threat actors. Štát má zákon o kritickej infraštruktúre, ktorý definuje sektory, zodpovedné ústredné orgány pre jednotlivé sektory a podobne. Ako súčasťou zákona o kybernetickej bezpečnosti bola novela aj zákona o kritickej infraštruktúre, ktorý určil povinnosť všetkým prvkom kritickej infraštruktúry v oblasti kybernetickej bezpečnosti sa správať podľa zákona o kybernetickej bezpečnosti. Vo všeobecnosti platí, že sa podnikatelia na nás obracať môžu, pokiaľ majú problém v rámci kybernetickej bezpečnosti, a to je jedno, či sú to subjekty, ktoré spadajú pod zákon alebo nespadajú pod zákon. Pokiaľ majú problém, môžu sa na nás obrátiť. Čo by mali robiť spoločnosti? V prvom rade závisí od toho, aká spoločnosť to je. Ak je to spoločnosť, ktorá spadá pod reguláciu, to znamená zákona o kybernetickej bezpečnosti, v prvom rade by si mala plniť povinnosti podľa tohoto zákona. A čo sa týka všetkých spoločností, identifikovať, aké aktíva majú, identifikovať, aké hrozby by im mohli hroziť a samozrejme adekvátne k tomu sa zachovať. Častokrát sa stáva, že aj konatelia alebo manažéri firiem majú na notebookoch citlivé dáta, notebook im niekto ukradne a v podstate má prístup k celým tým citlivým dátam. To znamená, že v prvom rade by som si šifroval svoje prostriedky, ktoré nosím mimo firmy. At some point you cannot cope with these threats even as a small company. By just dealing with them yourself. You really need professional outside help. Think about hiring some advisors for a little bit of advice here and there, just to get a good general overview of what's going on. And in particular also think about insurance, because also insurance firms typically have some services that take away quite a bit of the pain. Je zbytočné, keď malý výrobca nábytku, ktorý v podstate jeden jediný počítač, ktorý je pre neho dôležitý, je ten, čo má fakturáciu klientov, tak je to úplne iné ako nejaká veľká nadnárodná IT firma, ktorá naozaj celý jej biznis je postavený na IT a dôvere. Čiže treba si naozaj zvážiť rizika a podľa toho si aj ušiť to bezpečnostné riešenie na mieru. Bezpečnosť stojí zlomok z toho, aké môžu byť reálne škody, ktoré vyplynú z toho, že tá bezpečnosť nie je dodržiavaná. Čo sme ukazovali, je vlastne demonštrácia toho, ako zdanlivo nevyhekovateľná priehrada, nevyhekovateľná infraštruktúra sa dá vyhekovať. Ono to síce nie je fyzicky prepojené, ale rôznymi krokmi a rôznymi reálnymi situáciami, ktoré sa vo svete deje, ktoré sme aj videli, tak jednoducho je možné doceliť to, že nakoniec tá prehrada bola vypustená. Statistický hacking je určený pre všetky firmy, pretože každá firma má nejakú možno webovú stránku, ktorú prezentuje, prijíma v rámci nejakého e-shopu platby, takže to by bolo asi pre nich dosť nepríjemné, kebyže zrazu platby idú niekde inde. A veľké spoločnosti takisto prevádzkujú rôzne servery a infraštruktúru, ktorú vlastne to využívajú. Stredná odborná škola Ostrovské v Košiciach ponúka vzdelávací program Vyššie odborné vzdelávanie. Je to trojročné pomaturitné vzdelávanie. Špecialista informačnej bezpečnosti. Končí sa absolventskou skúškou a absolventi získavajú titul diplomovaný špecialista. Na základe požiadaviek našich partnerov, zamestnávateľov, bolo deklarované, že naozaj žiaci, ktorí by prešli takýmto vzdelávaním, čiže budúci odborníci, budú veľmi žiadaní na trhu práce. AmCham sa zvyčajne správa proaktívne a reaktívne. A reaktívne to znamená, že snažíme sa reagovať na potreby našich členov, ktoré nám pravidelne tlmočia či už na našich stretnutiach alebo v našich prieskumoch. A proaktívne to znamená, že snažíme sa prichádzať s témami, ktoré by mohli byť potenciálne zaujímavé. Táto téma je stále aktuálnejšia, vnímame to v zmysle postupujúcej digitalizácie spoločnosti a taktiež naši členovia prejavujú záujem o tejto téme sa dozvedieť viac.